Dobrý deň, ja som Robert Lenický z portálu itnavody.sk a toto je tutoriál k programovaciemu jazyku Visual Basic for Applications, VBA. V tomto tutoriále si ukážeme cyklus for. Takže, ideme rovno na vec. Tvoríme si Excel Developer Macro. Tvoríme si nové makro. Piatý tutoriál, takže VBA 5 napríklad. Tak, a vytvoríme cyklus for. Najskôr si definujeme nejaké premenné. Takže premena i, ktorá bude typu integer. V podstate zatiaľ asi stačí a vytvoríme cyklus for. Cyklus for má štruktúru for i sa rovná 1 tu 10, čo sa má vykonať a ukončí sa to next i. Takže čo sa má vykonať? Vykonáme zápis do týchto buniek. Spravíme to tak, že použijeme príkaz cells ako bunky. Ups. Teraz bunka i, to znamená, že sa v každom cykle bude meniť. Najskôr bude 1 a na konci poslednom cykle bude až 10. Toto je teda riadok, toto je stĺpec. Bodka value a rovná sa napríklad 10. A to je všetko. Veľmi jednoduchý cyklus for. Keď to spustíme, tak v bunkách 1 až 10 bude hodnota 10. Jo, funguje. Tak, trošku to skomplikujeme. Definujeme si premennú, ktorú nazveme i plus. Tiež to môže byť integer. A dáme jej hodnotu na začiatku 0. A v každom cykle potom budeme túto hodnotu inkrementovať. A môžeme inkrementovať o 2. Ešte musíme tú hodnotu zapísať sem. Takže do tejto bunky hodnota i plus. Keď to spustíme, 0, 2, 4, 6, bla bla bla. Keď to dáme o 3, tak to bude o 3. Tak ďalej. Ešte cyklus for má tzv. Step, čiže krok. Čiže môžeme dať step 2. To znamená, že to bude krokovať nie štandardne po 1, ako 1, 2, 3, 4, 5 až 10. Ale bude to po 2. Čiže 1, 3, 5, 7 a tak ďalej. Čiže keď si toto zmažeme, teraz to pustíme, tak vidíme, že je tu 0, 3, 6, 9, 12. Čiže s týmto krokom, keby tam dáme väčší krok, samozrejme to musíme zmazať, pustíme to, tak tam je zase vynechaného viac priestoru. Takto vyzerá cyklus for. Ďakujem za pozornosť.